Športový klub Spierania Považan zorganizoval v sobotu 21. septembra v priestoroch Centra voľného času tretie kolo Ligy mladších žiakov. To bolo zároveň posledným pred celoslovenským finále. V Centre voľného času sa teraz koná tretie kolo Ligy mladších žiakov, ktorého sa zúčastňuje 5 družstiev. Je to Veľký Medier, Nové mesto nad Váhom Považan, KTA Gole, Nové mesto nad Váhom, Hurbanovo a Kofi Trenčín. Celkovo súťaže sa zúčastní 28 pretekárov, budú štartovať v dvoch skupinách. Ale z toho dôvodu, že proste, aby sa celá celoslovenská súťaž prebehla, tak tieto súťaže ešte prebehajú v dvoch mestách. Pred tretím kolom figurovali novomeščania zo Športového klubu Spierania Považan na štvrtom mieste. A verím, že v tomto treťom kole budeme vo finále, lebo po treťom kole sme na štvrtom mieste, takže mali by sme podľa všetkých predpokladov si udržať to štvrté miesto. Do finále postupuje 5 družstiev celého Slovenska. Mladým novomeščanom sa napokon podarilo v treťom kole ešte štvrtú priečku vylepšiť a skončili tretí z 12 klubov z celého Slovenska, a to i vďaka tretiemu najlepšiemu výkonu v tomto kole, ktorý zaznamenal Peter Karika, a mladší žiaci zo Športového klubu Spierania Považan tak zabojujú vo finále, ktoré sa bude odohrávať v našom meste 26. októbra. No a najbližšie sa predstavia v akcii starší žiaci, ktorí zabojujú v treťom kole vo Veľkom Mederi takisto postup do finále. Držíme palce. David Cvitač, Televízia Pohoda.